pani, vítam vás z nového videa a dneska budeme hrať Grow a Garden. Samozrejme točím to na kanál Patorepa, lebo tam som povedal v minulom videu, že tu na tomto kanále točím hry, všetko, iba netočím reagovacie veci, lebo mám reagovací kanál, kde ešte ja budem točiť, ale nie teraz. Lebo teraz si tam ja chcem dať takú menšiu pauzu, lebo ja veľa nekúkam na také videá, ja ešte aj vyberám, že ešte aké videá tam budem točiť, že čo si tam nareagujem, aké videá takéto. Takže my zatiaľ budeme točiť chvíľku také 5 ľudí to počká. A to je všetko. Poďme hrať. No. Mojím cieľom je teraz dostať nový Beanstalk. Keď ste sa pýtali, čo je Beanstalk, je to tento hrášok. A koľko stal Beanstalk? 1 milión? 2 milióny? Čakáte? Neviem. No, ale našim šťastím, alebo čo to hovorí, našim cieľom je získať zase ďalší Beanstalk. Mám už Beanstalk, jeden kakao, jedno pepper, mushroom, to nemám vôbec. Novil sa shop. Bambusky kúpime. Samozrejme, prečo by sme nekúpili iba bambusy, na čo bambusy sú najlepšie, čo nie. Dobre, poďme semienka, bambusy, všetko, všade to dáme. Úplne všade. Nikde nezostane ani jedno miesto. No budem sa snažiť. Tuto ešte dozadu dáme. To ešte tu dopredu, nie? Ešte tu máme. Tu. Dobre. Máme 86 miliónov pripravených. Takže máme asi na všetko, čo je v tejto hre. Čakajte. Máme na Beanstalk. Ešte budem robiť video, kde otváram tieto packy. Exotic Flower Set Pack. Potom Exotic Cosmetic Creator Pack. Ale to ešte bude v inom videu, to nie teraz. A my sa ideme asi koknúť, čo je toto. No toto, čo by také bolo. Mňa teraz nebaví Grow a Garden. Môžem to vypnúť, čo je na tom. Čo je na tom? Niečo nie je na tom. Dobre. My poďme hrať takú hru, čo som ja, alebo vy nikdy nehrali. Tak ja som nikdy nehral. Akože na nervičky, tie malé, by som si zahral Tower of Hell, ale poďme to hrať radšej, lebo tam urobí nervy, potom čo píšem, potom oni budeme mať väčšiu chuť na ťažšie hry, no neviem či je ťažšia hra ako Tower of Hell, lebo to poznám najťažšie, to mi už raz urobilo také, že úplne nervy.
Toto of Hell to nie je sranda, kamo. To ti urobí za deň, keď to budeš hrať, ti to bude robiť najväčšie nervy sveta. Že ešte také nervy si nemal. No, teraz by ste ma mali celý čas počuť strašne dobre. Dobre. Bam, bam, bam. Pomeň, tak, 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 takto, tak, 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 takto. Tak asi ťažšiu hru som ešte nevedel vybrať. Lebo ťažšia hra, keď bola, tak... Fú. Toto tvorci sa snažili, aby to ľuďom robilo veľké nervy. Ja sa tu budem pokúšať, aby mi to nerobilo také nervy, lebo tie nervy rýchlo latia. Viete, to každý pozná. Takto. Dobre. Ale tak toto sú na nervy veci. Tak teraz človek nevie, či väčší alebo menší skok. No. Už mi to začína robiť nervy. Ja si ešte urobím video, kde si kopem. Kde si kopem. Kde si kopem. Nič. No tak